Mária, Stella Maris. Pannu Máriu pomenúvame aj titulom Hviezda morská. Je to preklad latinského titulu Stella Maris. Titul je používaný už najmenej od skorého stredoveku, čo nám dokazuje zmienka Izidora zo 7. storočia. V tom istom čase sa meno Stella Maris začalo používať ako názov hviezdy polárky kvôli jej úlohe vedenia a smerovania na sever. Ide o alegóriu Máriinej úlohy ako sprevádzajúcej hviezdy na ceste ku Kristovi. Úcta k Panne Márii ako hviezde morskej je založená na známom hymne Zdravás hviezda morská, ktorý sa datuje približne do 8. storočia a na starobilej modlitbe Ave Maris Stella. V 12. storočí svätý Bernard z Clairvaux napísal: Keď sa v tomto pozemskom živote viac zmietaš uprostred výchric a búrok, vzývaj Máriu. Keď tebou zmietajú vlny pýchy, ctižiadosti, ohovárania, žiarlivosti, pozri na hviezdu, volaj Máriu. Keď loďkou tvojej duše otriasa hnev alebo lakomosť, alebo žiadostivosť tela, pozri na Máriu. Množstvo kostolov, škôl a univerzít je zasvetených Stella Maris alebo Panne Márii, hviezde morskej. Kláštor Stella Maris, materský dom karmelitánov, bol založený na vrchu Karmel v Haife začiatkom 13. storočia. Panna Mária, hviezda morská, je patrónkou Holandska, tiež amerického štátu Havaj. Panna Mária, hviezda morská, je patrónkou morského apoštolátu. Rímskokatolícka cirkev si pripomína spomienku na Pannu Máriu, hviezdu morskú, 27. septembra. Je to deň, keď si spomíname aj na všetkých námorníkov a vzdávame vďaku za ich prispenie k rozvoju svetového obchodu. Pri vzývaní Márínho mena veríme, že sa prihovára ako sprievodkyňa a ochrankyňa zvlášť pre námorníkov. Veľa kostolov na pobrežiach preto nesie názov Stella Maris alebo Hviezda morská. Na Filipínach v historickom boji pri Lanaval de Manila mnohí verili, že vyhrali len vďaka príhovoru Panny Márie. Mária, hviezda morská, nám pripomína, že odhliadnúc od toho, aké veľké sú vlny nášho života, nikdy nie sme stratení, ak nasledujeme jej svetlo smerom ku Kristovi. Vy ste hviezdy. Pamätajte, že všetci ste hviezdy, ktoré jasne žiaria svetlom Krista. Naďalej žiarte a celý svet sa naplní Ježišovým svetlom.